Dobrý deň, dobrý deň. Tak, máme tu nový deň a nový replay. Ujo Kubazet poslal Aliašku, tak dlho sme nevedeli poradnú Aliaštičku. Tak táto bude fajná. Celkom zaujímavá halus, replay na dvoch videách, to som ešte nevidel. Neviem, či mu to padlo, alebo vypol za počíty, tak mu prehodilo hru a hodilo mu to na dve videá. Jedna a tá istá hra. Tak, budete mať mierny preklik v obraze. Možno si to ani nevšimnete, možno moje nahrávacké umenie je tak dokonalé, že vás dokážem natoľko mystifikovať, aby ste si to nevšimli. Každopádne, bol top tier, musím povedať, devina medzi sedmičkami a osmičkami, k tomu ešte lietadlovtička, takže hezky, pekne, výtečne, namiesto baráže šupnuté hydro. Tak ono sa to voči DDčkám zasa oplatí, takže to poradečku. Nie je v každej hre lietadlovka. Takže pokiaľ viacej používaš hydro a radar kombináciu, tak je to samozrejme okidouky. Väčšina ľudí to aj tak má. Radšej ty torpeda, aby si nespapal, ako nejaký ten 1-2 nálety z lietadlovky, pracela na liaška, má v základe celkom slušná Ačka. Takže, boostík je samozrejme pomôže za každým, keď sa zboostí, ale není to potrebné. No, každopádne Aliašková sranda amerického charaktera, tier 9, strašne dobre dela má, má samozrejme trošku akože taký, ne úplne že Terminator pancier, ale fakt taký slušný, takže je to hodne dobré. S Aliaškou sú také veľmi príjemné hry, pretože povedzme si pravdu, pokiaľ sa s Aliaškou dostanete fakt medzi akože 7-8 týry, jak aktuálne máme teraz, a dokážete sa doslova že narvať niekam na veľmi veľmi dobrú pozíciu, tak vy doslova proste krájate tie lode a tie lode voči vám v podstate skoro nemajú šancu, pokiaľ nie tam veľa rovnakých devín a podobne, takže je to fajn. Tak to by som, ako rozumiem tomu, že si pustil radar, lebo svietiš, ale púšťať radar v čase, keď ešte len máš reload, že ešte ho nemáš načítaný, je úplná blbosť, zbytočne si si odpálil 17 sekúnd, čo si mohol radarovať. Pozri sa, Shiratsu sme chytili, čo? Shiratsu je AFK, lol. A to čo za halus, on normálne stojí ten chalany. Tak to už hej no. Aj napriek tomu, že stojí, sme ho trafili dvoma granátmi. Bože, ten Wargaming, to je tak super. Jako pochopíš to? Normálne, on je AFK stojí a on ho trafil dvoma granátmi. Bože, to je tak krásne. No a toto je chvíľa, ktorá nám preklikla, vy ste to nevideli. To je to, čo nám tu seklo a boostlo. Ha! Pretože takhle to máme rádi. Neviem, čo to bolo, to bolo priamo takto nahrávané v hre, takže neviem, čo sa tu udialo a kde sa to tu udialo. Toto ešte nebol ten preklik, samozrejme. Tam je tá ponorka šialene rýchla, takže tie prvé ju netrafia. Tie druhé teoretik už. Na, nestihli. Pomrd bol rýchlejší. Niekto zahral ponorku, naštiel Koitusa, pekne. My sa tu docúvávame, už sme zistili, že ideme dopredu. Okidoki. Väčšina nemeckého týmu je narvatá na jednej strane. Jako tu bola chudák Iowa z AFK Shiratsu. Ty vole. Chudák Iowa, ten teda dostal. Chalan si chcel zahrať, nezahral si. My tu máme Miyoko, Akizuki. Okolo to obchádza Monarch, vzadu je Shores. Miyoko strelalo APčka, pokiaľ som dobre videl. Miyoko stála APčka na Ajovu. Na čumák. Môže byť. To je takzvané, akože nevychytáš to. A keď si to nevychytal, tak aspoň budeme naháňať Ajovu. To, čo sa podialo, udialo na druhej strane. Medzi tým, je to taká zvláštnosť, ku koncu to bude ešte väčšia halus. Ale to by sme tu predbiehali.
Akizuki sa snaží naháňať Ajavu niekde, ju aspoň spotnúť, ale ide takým smerom, že úplne nepochopiteľným. Akizuki ide proste dopredu a okolo. Neviem, či teda ako má v pláne konkrétne ako vyhýbať sa tomu Baltimoru, čo je tam v strede. Ale keďže my sme tu až teraz zostali spotnutí, nabité máme APčka. Baltimore nám vycúva, ajaj. Ujo, Baltimore urobil proste chyby. My sme dostali odajovi trošku, aby nám zapípal adrenalín. Tak Baltimore na jednu, Ajova na nás púšťa protiponorkové pre istotu, lebo my sme taká americká ponorka, my sa len tvaríme ako krížnik. Takže je to správne, dobre to robí tá Ajova, prosím, robte to všetci. Lietadielka jednoznačne dávajú proste mega damage. Tak Baltimore na dve rany, ten si zahral. Liefontosk na druhej strane vyprávskol Mainca. Mainz bohužiaľ tam mal oproti sebe ešte Ruprechta, Jutlanda, Richelieu, Johan David a niekde Alžery odzadu. Tu máme Ajovu. Ajova nám ide broadside, nabité APčka. Pozri sa na to. Prásk. Hej, rovno dve citadely a ešte aj s hitmi, kamo, 30 litrov do V a do po. To je presne tá aliaška, no. To je presne tá sila tých kanónov. Ako náhle je ti niečo broadside. To sú proste úplne úžasné bomby. Není to úplne konzistentný damage, ako? Nedá sa to nazvať tak, že by v podstate to bolo úplne každú jednu hru a ostatné veci, ale ono keď ti zasa sadne, tak keď si narátaš, koľko ti sadlo do Baltimoru, Ajova chytila hneď do štartu, tu dostaneme trošku naspäť, 12,5. Ale Ajova nám horí, Ajova znova nabité protiponorkové, lebo však takto má byť. Alžedy z druhej strany, pre istotu. Naľavo nám Ajova horí, napravo nám Alžedy. Akože nemá veľmi kam točiť, neviem teda prečo točí týmto spôsobom tá Alžedy. Prečo ide sem. I have no idea, ale dobre to robí pre účely videa. Je to super. Pozri ho. Bum. Jeden vybavený. Ajova teraz dostala bombu z Monarchu alebo aj z Akizuki a úplne so šťastím Ajova dohorla nám. Dobre? Takže vlastne double kill vďaka tomu. Ďako. Topečka. Vybavené, hotové. Ajova má radosť. No. Krásny výstrel na Jutlanda. Hra si povedala, že ne. Jutland nezatočil dostatočne, server nestihal prerátať, tým pádom totálne utopené granáty pred ním. A však v podstate strelame na náhodu. Tuto to dávame Jutlandovi na full speed, ale Jutland má ešte zničený motor, takže... To ne. Každopádne radar aktívny. Hydroaktívne. Jutland je admirál, ktorý sa točí hore dole. No, toto bolo z kategórie akože síce máme radar na lodi, ale dedečko sme trafili. Čož teda akože škoda. Radar nám dovoluje ešte jeden taký výstrel propagačný. Už v tejto chvíli. Toto už by mohlo aj sadnúť niečo do toho Jutlanda. A, tak ne, ani na štvrtýkrát sme sa netrafili, nevadí. Lietadlovka zľava, samozrejme na tejto mape je to dosť také očividné. Keď tá lietadlovka má len dve možnosti, buď bude odsúvaná úplne vzadu, to znamená na kraj mapy, a bude sa šúchať niekde vzadu po tej ečkovej line, alebo bude za tými ostrovami. Vzhľadom na to, že Enemakom ostáva Jutland, Richelieu a Johan David, a nás je aktuálne 6 proti 4. Tak tým pádom, ako v podstate, urobil by som asi to isté za liaškou. Kam pôjdeš, keď vieš, že tam máš lietadlovku, ktorú v podstate vieš na pohodu dofarmiť? Pretože aliaška versus lietadlovka, proste aliaška tento súboj vyhrá. To by tá lietadlovka musela
aj nalietávať normálne, aj robiť normálne veci. Medzi tým sa snažíme obstreľovať ríšu. Ríša tam odpálil Shorsa, chudák, no, to je... Shors je proste potrava, je to tak. Aj napriek tomu, že Ríša na osmičke není úplne top. Dá sa s nimi samozrejme zahrať ako so všetkými francúzskými bitevkami, to znamená, pokiaľ si správne prídeš akože Genemákovi, Dobrocedu, tak tie diela urobia svoje. Ale normálne to nerobí až také veci. Toto pýtanie si protiletadlové podpory, keď si úplne mimo celého týmu a všetkého a smeruješ na letadlovku. To není dobré. Tu sme prepli teraz z hečok na APčka. Dobrá voľba. Letí to na Johana. Ríša ide okolo Minnesota. Johana sme trafili, ale len tak. Keby si niekto všimol, aká mala Minnesota HPčka pred minútkou, tak by ste zistili, že Minnesota bola skoro full HP a aj tak jej to nepomohlo. Absolútne. Tu sa snažíme dodžovať tú lietadlovku celý čas, pre istotu. Konečne sme ju našli, tak lietadlovka na miesto ostrova nadzúvaná v okraji mapy. Výborne. Hovorím, že jedna z dvoch možností bude správna. Ale to bol taký výstrel, akože ani ne najhorší, ani ne najlepší. Jutland sa prešiel popri Akizuki, smeruje do C-čka. Keď sme chytili spojenca. Toho ničiváka máme za tú širáciu, ktorá detonovala na druhý výstrel. Pre istotu. Vtedy to laglo, to nebol ten preklik medzi tými jednotnými videami. Ten preklik došiel o kúsok na to. A kto si nevšimol, pripomínam. My sa tu snažíme dodžovať lietadlovku. A hovorím snažíme, lebo úspešne chytáme tie torpedá nálety. Za mňa teda osobne by som smeroval akože ne týmto spôsobom, tým, že je pichnutý v okraji mapy a je broadside, tak ja by som to kormidlo hneď, ak si vchádzal, by som nechal proste otočené doľava a snažil sa mu dostať práve do broadsideu. Čo on istrela lietadlovku, síce ustreláš postupne, ale ako do broadsideu už by bolo po nej. Samozrejme. Každopádne expert na protilietadlovú obranu, aspoň vďaka tomu, takže nejaká tá malá cena útechy za to, že teda to hráme týmto spôsobom. Samozrejme, dokončený Kraken. Takže vyžraté lietadielka, dokončený Krakeňák. Už teraz to zarába na veľmi slušnú vec. Ríša je mŕtvý. Dala ho dole Akizuki. Ostáva nám tam Jutland a Johan de Witt. Tak. A Akizuki už nie je. Pretože Akizuki ako narazil na admirála. Admirál v Jutlandovi, admirál v Monarchovi. Kámo, keď sa bijú dva admiráli, no to ja by som utekal. Není to, čo chceš úplne. A my máme teraz samozrejme dobrú pozíciu, pretože jednak 4 minúty do konca. 890 expo pre vlastný tým, 400 pre nemácky. Monarch síce je zacpatý v... čo to je? Bčko. Kepuje to, ale má tam proti sebe Jutlanda s Johanom. Samozrejme, neviem, či teda je spotnutý, ale zjavne teraz nie. Teraz ten Jutland vyšiel tak, že mohlo by sa mu niečo tam udiať. Monarch strieľa. Monarch sa trafil aspoň za dvojku. My strieľame tiež. Teraz je taká otázka, že prečo smerujeme doľava. To by som strašne rád vedel, že keď sú dve posledné lode, no dali sme len decap na Jutlandovi bez damage. Dve posledné lode sú v C-čku a ty smeruješ doľava. Prečo? Si Aliaška, ktorá má 3 nepoužité hydra, 1 nepoužitý radar, 1 celý heal.
proti tebe je tam Jutland z 2000 HPčkové DDčko a do toho dobuchaný Johan. Nechápem tomuto akože prechodu až takto ďaleko, úplne zbytočne. Why? VHI? Alebo VHY? Ty si hral, ty vieš. Nemôžem ti nadávať, pretože 170 tisíc kraken a 20 miliónov medailíček, všetko je na porádečku, ale je ako... Toto je taká tá sranda, ktorú... A ešte si dokonca vypol motor. No. Je ako zvláštne. Ty ako reálne versus Johan ho rozbiješ. Johan má dobre možno tie nálety, keď sa trafi. Oni tie nálety možno nebudú robiť až super extra damage. Tebe áno, ako križniku, ale... Tam teba by možno došupovali tie ohne, lenže ty máš lepšie diela na to, aby si ustrelil úplne v pohode. Takže nechápem, Jutland tam fakt akože nemal skoro žiadne hapka, tu sme ešte chytili spojenca pre istotu. Takže malo medaily, tak dajme tam ďalšiu. Johanič. Vidíš, jak letia granáty. Takže presne vieš, že Johan si zacúval a Wargaming to vyrátal. Alebo server nestíhal, tým pádom si netrafil, pre istotu, no však ako. Tak to funguje v tejto hre. To je proste topečka. Bum bum bum, no. To je pekný hit za 6400. 992 bodíkov a teraz ideš dopredu a ideš sa skryť pred Johanom. Neviem zasa prečo, ale však... Vidíš? Vidíš, čo mu robíš tomu Johanovi? Mal si ísť na ňoho čelne a čelne ho strestať. Nevadí. Každopádne musím povedať, že slušný výsledok. Na to, že je to Aliaška, ako nemôžeme sa hádať, pretože 190 není úplne že super extrémny damage, povedzme, ale za tú detonačku našime, za toho protilietadlového experta double kill v podstate úplne na veľkú halu zdohorená Ajova, aj napriek tomu, že Dani tam šupoval Akizuki s Monarchom, tak ten posledný ohník tam praskol tebe. Takže Base XP vidíš v podstate, že museli byť vysoké, pretože pri ovlajkovanej lodi samozrejme 24700 základných skúseností a 22900 fričiek a 2 milióny kreditov znamená, že Base XP takto nás 3000 samozrejme. Takže podľa výsledkovej tabulky úplne evidentne vidno, kto toto poťahal túto hru. Takže je to tak. To širacujú 13 tisíc, pardon, ja som povedal Šimu, ja to širacujú. Čkalov vypapaný, samozrejme 2 milióny v čistom pohre. Ja musím povedať, že ako to je taká tá Aliaška, že neurazí, poteší. Pekné, medaily veľa, expo veľa, všetkého akurát. Ja si myslím, že veľce príjemné, ne? Takto na pateček. Keďže sa nám začína víkendík, už je dneska piatok, je taký mini víkend. Takže tešte sa na randomy, to budú iné randomy, to bude radosti a veselosti. Takže ďakujem Ujovi Kubazetovi za posledné videjka, snad sa vám páčilo a my sa počujeme na streame. Už o chvíľu de facto, my pôjdeme na Laru Croftikovú a potom samozrejme loďky. Ako som včera slúbil, loďky budú dneska dlhšie, takže díky moc a papi kipa.